Ahojte priatelia. Stáva sa aj vám z času na čas, že sa vás, alebo vášho partnera, alebo vašej partnerky zrazu zmocní akési prapodivné monštrum, ktoré sa správa iracionálne, vystrája, útočí a nie je zas až tak ľahké to v sebe ovládať? My všetci máme svoj temný aspekt. A to je dobre si uvedomiť. Neodmietať to, ale naopak. Prijať to, že tá negatívna stránka je súčasťou nás a je súčasťou každého človeka. A to je v poriadku. Ako sa dá pracovať s našou temnou stránkou v našom intimnom vzťahu, keď sa ten zúrvalec urvalený z reťaze v nás prebudí, či už ide o vás, alebo o vášho partnera, alebo vašu partnerku, tak aj to vám objasním na mojom výbornom vzťahovom workshope a viac informácií získate na mojom facebookovom profile alebo prostredníctvom e-mailu, ktoré nájdete v popise tohto videa. Teším sa na vás.